všetkým, ahojte, ja som Žena. Lajkujte, doberte náš kanál a kliknite na zvonček. Dnes vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Kapitán Bombardiak a pesná pomsta radioaktívnych roboboxeriek. Napísal ju Dav Pilkey, 10. z úžasných príbehov, ktoré vytvoril Dav Pilkey. To je 10. kapitola, to je 10. časť Kapitána Bombardiaka. To je prvá, ktorú čítam po slovensky. Mali sme aj doma na Ukrajine takých 10, ale po anglicky. A preto som ich nevedela čítať. Ale keď som prišla na Slovensko, som túto knihu videla v knižnici, sa mi veľmi páčila, tak som ju vzala prečítať. A veľmi sa mi páčila. Ja som nevedela, aká je to kapitola najprv, ale potom, keď som prečítala polku, mi až došlo, že to je 10. kapitola. Ale tento kapitán Bombardiak tu vpredu, na začiatku, je super tajná pravda o kapitánovi Bombardiakovi. To je ako ten, jak sa ten kapitán Bombardiak vytvoril. Jakoby. Zajímavý komiks z začiatku. Sú tu kapitoly. Prvá kapitola, druhá kapitola a až ďalej po... Posledná kapitola bola 28. kapitola. To bola posledná kapitola. Tie kapitoly boli malé celkom. Táto kniha sa mi páčila. Boli tu aj dve kapitoly, v ktorých bolo animačky, napríklad boľavý zub, že proste otáčaš strany, že napríklad na tejto strane je taký obrazok a na druhej taký. A to rýchlo otáčaš a zdá sa ti, že ten obrázok normálne sa hýbe. Neviem, teraz mám... Ja som to otáčala ináč, ale teraz mám to sa má otáčať takto, že pravý palec takto dajak. Ale teraz to neviem, lebo kniha je, lebo ja som to otáčala pri tom, jak som sedela alebo ležala. Ja som tú knihu prečítala nie za veľmi dlhý čas. Dve kapitoly, to bolo v tejto kapitole, čo som vám teraz ukázovala, že tie animačky v jednej kapitole bolo 6 animačiek. Druhá kapitola. Kapitola s extrémne násilným obsahom. A tu boli rôzne také animačky.
kniha sa mi veľmi páčila. Kto ju ešte nečítal, tak vám veľmi radím, lebo ja Kapitán Bombardiaka čítam prvýkrát a sa mi že fakt páčil. Povedala mi kamoška, lebo ju tiež čítala, že jej sa páčilo a že nech si to nech skúsim to prečítať. Ja som to vzala v knižnici, mne sa to veľmi páčilo a na ďalší krát, jak pôjdem do knižnice, tak asi vezmem ďalšiu kapitolu. Radím vám čítať knihy Chalciake aj Kapitána Bombardiaka. Lajkujte, odoberete náš kanál, kliknite na zvonček. Na všetkým ahojte!